Nachádzame sa v Moravskom Lieskovom, v časti areálu bývalého družstva. Je to priestor, ktorý sme skupina takých nadšencov, dobrovoľníkov v roku 2018 začali ponímať ako budúci priestor pre rôzne komunitné, kultúrne aktivity. Nazvali sme ho ako EKO, Centrum Žito. Tá skratka je vlastne ako environmentálne alebo ekologické, komunitno-kultúrne a osvetové centrum. Ekocentrum Žito v Sípke v Moravskom Lieskovom vytvára priestor pre aktivity v oblasti environmentálnej výchovy či kultúry. Jeho súčasťou sú prednáškové a výstavné priestory a tiež certifikovaná ukážková prírodná záhrada. Prírodná záhrada je záhrada, ktorá nás teší. Chceli sme, aby tešila všetkých našich návštevníkov, keď sem prídu, aby sa tu mohli inšpirovať, aby sa tu mohli niečo nové dozvedieť, aby sa tu mohli potešiť si oko, lebo je naozaj plná farby, plná krásy, rozmanitosti, či rastlinnej, či živočíšnej, je tu plno hmyzu. My sme si povedali na začiatku, a je to aj teda dané, že nepoužívame vôbec pesticídy, nepoužívame vôbec hnojiva umelé a nepoužívame rašelinu na zlepšenie teda pôdy alebo pri zakladaní záhonov. To sú také zásadné veci a to v bežných záhradách ľudia teda používajú. A potom sme ju zase okrašili o ďalšie teda také prvky. V záhrade nájdete nielen okrasné trvalkové záhony, ale aj zeleninovú či bylinkovú časť. Nachádzajú sa tu takisto prvky podporujúce biodiverzitu, napríklad hmyzí hotel alebo rozmanitá zmes kvetov pre opeľovače. Nájdeme tu tiež jazierko a mokrý záhon, v ktorých sa počas horúceho leta zadržiava dažďová voda stiekajúca zo strechy sípky. Ak by ste sa sem chceli prísť pozrieť, Žito v Sípke je otvorené školám aj verejnosti. Tak ponúkame vzdelávacie programy, ktoré sú prierezové programy prírodovedy, prírodopisu, biológie a environmentalistiky, ale samozrejme majú presah aj do iných predmetov. Sú to programy na želanie, sa dajú vlastne našiť podľa ľubovôle pre jednotlivé ročníky, ktoré sú zamerané na zážitok. Ale primárne toto nie je len priestor pre školy, tým, že bude otvorený denne a nielen v doobedných hodinách, tak je tvorený tak, aby si tu každý našiel nejaké svoje miesto. Budeme to tvoriť a už tu máme časť terapeutickej záhrady, je tu priestor pre škôlkarov, pre rodiny s deťmi. Naozaj tá škála alebo to množstvo návštevníkov si tu nájde svoje miesto a na oddych a spoznávanie. Ďalšie organizácie, ktoré napomáhajú udržateľnejšiemu životu v Trenčianskom kraji, nájdete na ekomape.sk. Ak poznáte ekofarmu, bezobalový obchod či iný podobný bod, ktorý na ekomape zatiaľ nie je, môžete ho do nej doplniť prostredníctvom jednoduchého formulára na tsk.sk/ekomapa.